Takže návod na kompletnú opekačku. Začína šalátom. Šalát je veľmi podstatný. Fusilli tricolore. Krútené cestoviny 500 gramov, hej? Jo. Celý balík tvoj. Na veľká dávka. OK. Keby si chcel, tak polovicu. Šampióny. Šampióny krajané, slánom na leve, 400 gramov. OK. Ďalej pôjde. Fazole. Fazule hnedé, alebo ja neviem aké. Koľko to je? 425 gramov. Takisto môžu byť rovnaké. Aha, dobre, takže jedné sú biele a jedné sú... OK. A môžu byť aj rovnaké. Biele alebo hnedé. 800 gramov dokopy, hej? Dobre, ďalej. Na veľkú dávku. Dve tatarské, malé alebo jedna veľká. Tatarská omáčka, 500 ml dokopy, hej? Alebo 400 už keď máš. OK, a tamto nič, hej? Toto je nič. Nie je taký celkom malý. Stačí? Si myslím, že stačí. No, stačí aj vody. Do 2/3. Doby. To je ťažšie, než by sa zdalo. A možno aj viac než 2/3. Dobre, na maximálny plameň. Maximálny plameň. Lyžicu soli. Som mal vedieť, že všetko to funguje. Takú, obyčajnú. Aj, rovno. OK. Prikryť. Čakať, pokým zhorí. Tu sú ďalšie veci. Takže, keď vyberiem z mrazničky, jak dlho to rozmrazujem? Je to už rozmrazené a rozmrazuje sa to hodinu možno. Hodina, hej, v pohode. Špekačky, klobása, slanina a stejky. Stejky? Kde tu sú? Tie tiež hodinu. To som dal do teplej vody, a pol hodiny boli. No a koľko sa ich berie? Akože 2 prsia, alebo sa to 2? 2 prsia také na normálnu dávku. OK. Čau. Tak cúvam o jednu kocku naspäť. Jo, tak. Stále to tak robím. Treba povedať. No, ak si... Orezujem, či netreba? Čo robíš, čo chceš? Odrežeš, budeš odrezané. Necháš. Tuto nedávaj, tu budeš dávať stejky. Toto si tu dávaj na kopu. Si sa budol. Vytrhni to preč, nemusíš to. Kedy si ma učil, že to treba trhať. Neviem. Sem síhať stejky. No dobre, a teraz čo s tým? No z toho si urobíš nejaké stejky. Otočím z druhej strany, keď sú také blánky, tak ich vyrežem. Tieto prsia sú na počudovanie trochu tenké. Niektoré sú hrubé, to je jedno. Budeš na poli rezať, alebo? Nebudem, na púšky narežem. To je také rezance, hej? Také rezance. Podľa toho, jaké chceš, no tak si. Rezance. Keby boli hrubšie, tak tenšie. Keď sú také, tak sú také. To je v návode, že to mám tak pobúchať, hej? Môžeš si to takto pobúchať, oni naberú veľkosť. Naberú takú fazónu. OK. Rezne robíme. Nájdeš to do hrnca. A to jedno, to je v pohode také, aké je. Keď chceš dať z toho vyrezať, to môžeš. Celý byt. Aj to tam ten vnútro vytrhne si. Blánky odrezujú.
Tam na koku. Čo sa ti nepáči, odrož. Jak podľa zaženie, ak sa ti to páči. A z tej druhej strany si rezal. Keď je to hrubé, tak užšie, keď je to tenké, tak širšie. Je to hlavné. Len pozor, lebo ak budeš treskať, to ich rozpotrháš. To je iba jedno. Jebne. Ja keď čo tenké dá, jak chceš. Chceš, to dáš, to dáš. Primerane. Dobre, rezne máme, treba nám spraviť túto misku. Napríklad dám tu bielu. Máš do nej lyžicu oleja. Lyžicu, veľkú lyžicu. Veľkú lyžicu oleja. Tak slnečnicový olej. Kopcovitú lyžičku. Dobre, odložiť. Malá lyžička. Polka. Polka soli. Šupaj to tam. Tretinu popru. Popor, tretina popru. Tak dáš veľa, bude veľa. Dobre, korenie grilovacie kurča. Grilovacie kurča Čo to je? Korenie grilovacie na kurča. Grilovacie korenie na kurča. Dve lyžičky. Hej. Jeden. Také mierne. Dva. Dobre. Zoberieš cesnak. 8 gramov cesnáku. Je chorý, ale len trošku. Prepučiť. Poriadne to stačí. S ostrým. Aj znútra, všetko, to všetko môže ísť do toho. To je opačným koncom. Hoď to tam. 8 gramov cesnáku popúčeného. Zoberieš veľkú lyžku, čo si malo to liať, kde si. Zamiešaj to všetko. Už to je všetko? Hej. Poriadne to rozmiešaj. Vidieť kvapku vody? Hej. Tak si zober. Podíš. Kvapka vody. To som videl prvýkrát, ale také. No, rozmiešaj to poriadne. Sa rozpustia tie sol a také veci lepšie ako my. Lajem to kameru. Na mäso. Lajem to na mäso. Všetko vysypané. Nebav sa. Dobre, hoď to do dresu. Lyžicu si zober. A premiešaj to poriadne. Všetko premiešaj, ako keby halušky si miešal. Poriadne, tak, že by všetko bolo obalené. Porozťahuj to. Rozmaskaj to pekne.
Dobre, rozťahni to pekne. Dobre. Prikryj to niečím. Buď tanierom plytkým, alebo dresu. Choďte to do chlaničky. Ňap. Tie, keď sú rozmrazené, pozri sa do chlaničky daj. Ňap. Pozri sa, či voda ti nevrie. Dobre. Tak tam šupni. To viní. Voda vrie, ideme to tam šupnúť. Zamiešať? Zamiešaj tú lyžičku. Tam ešte. Prikryj. A to musíš odškať, pokiaľ začne vrieť a dá to na najslabšie. Nastav si tam cestoviny krútené, to je rôzna dĺžka varenia, záleží od cestovín. Základná dĺžka je 12 minút. Nastav si tam 12 minút, potom to okoštuješ. A uvidíš, či si pridaš, či nie. Jak? 12 minút, dúfam, že presne. To niektoré 12 minút stačí. Niektoré... Nemusím čakať, než to zovrie, alebo čo? Treba čakať, pokým zovrie, lebo ti ujde po šporáku. Ak začne kypieť, dáš slabšie. Takže teraz tu čakáš. Ono to za chvíľu bude vrieť. To bude celé. Teraz čo? Už môžem na minimum? Či čakám? Ešte by som počkal to. No dobre. Takže po 2 minútach na minimum. Lebo už kypí. Na minimum, hej? Tá. Takže by to... To je si primeraný hrniec. Primeraný hrniec. Primeraný hrniec. A sypeš do toho fazúľu. No tak bez cestovín? Hej. Není problém? Ja, však potom bez cestovín. Tak. Tak, otvor to. A prstom. Tak a zlej. Zlej vodu do dresu. Takže by fazúľa neišla vonku. Ukáž. Počne to do hrnca. Všetko. Pobúchaj o hrniec. Znovu to zavri naspäť, lebo ti bude baviť to jedno, bo to i tak jeme. Vytrep to tam všetko. Dobre. Otvor si šampiňony. Takisto. Ty bude treba rezať, alebo čo? Hej. On to otvor a zlej to, ako obyčajne. Nasyp si na denko, koľko chceš. Máš tu nôž veľký a poseka si to na veľkosť, ako chceš. Čo znamená, na aké chcem? No, aké chceš, na drobno, na hrušie. Ako máš chuť? Jak máš za... Neviem, tak jak má byť. Veľké kusky mas. Viem, že na milimetre. Na rešeto. Kedy si sa takto sťažoval, že veľké kusky.
Tu si chyť tak a jednej strany. Nie, dávaj tu paprčky. Tam nepotrebuje silu, tam treba držať. OK? No čo už ty vieš, ty robíš. Pre mňa by boli OK aj veľké kusy. Dobrá. Tam je vpravo. Áno. Daj si ho do dresu. A chleb sa aj dlho rozmrazuje. Neviem, 2-3 hodiny potom mi trvá dlhšie ako rožka. Asi sleduješ cestovanie, akurát ti dovolil. Ak nevypína, tam to vypni a ideš ho poštovať. Tam. Odkry to. Jednu si zober. Pofúkaj si ju poriadne. Ja by som ešte varil. Podľa mňa sú tvrdé. Daj tam 3 minúty. Pôvodne boli 12 a bolo tam 15. 15 budú. Prešli ďalšie 3 minúty. Testujeme znova. A to už musí byť. No, ale okoštuj, by si videl rozdiel. Tak ježiš, ja by som ešte dal minútu aj tak. Ale už je to OK. Stačí, nie? Hej, vypni. 15 minút. OK, sediť? Sediť. Treba počítať studenú vodu alebo začať? Napúšťaj studené vody do nich. Jak chceš. Studená, to nie je studená. Vylej. Bav sa mnej. Vylej všetko tam. Hrnca, vylej všetko, nebav. Napúšťaš, preleješ ich parukrát studenou vodou. Znovu si napúšť studenej do hrnca, keď chceš. Plno a si to proleješ. Nič nevidím. Dobre, ešte studenej. Ešte prelievať, hej? Hej. Tak do tretiny, polky hrnca a preliatý. Dobre, stopni mi to. Dobre. A prelej to. OK. Dajte sem. Keď je to horúce, tak ešte to treba prelievať. A je to horúce? Neviem. Mali sme ešte ich povaliť, ale to 15 minút sa valili. Dobre, choď to do stroja. Tam? Do hrnca, jo. Trošku nabok, že by voda stekla. Tak je, vieš ako. Nahni to. Dobrá, šupni to tam. Zober veľkú varečku. V druhom šuflíku, tak kde? V druhom. Ktorá sa ti páči. Veľká varecha. No, ja keď všetko je v slanom naleve, takže ja to ani nesolím. Sem tam trochu popru dám. Takže ty daj aj trochu soli a popru trochu viacej môžeš dať. Popr tam. Páči sa mi to, že trochu. Jo. Dosť trochu? Dobre. Premiešaš to poriadne. Takže sa to premiešalo všetko.
bereš tatársku. Takú lyžičku, že by ti tam vyšla. Vysyp to všetko. Ona je skoro plná, hej? Skoro, lebo to sme strikovali, kedy včera či večera. Už? Poliam. Víš, keď vidíš, že je to primiešané, po prípade to môžeš okoštovať, že či to netreba dosoliť alebo popriť. Oh yeah. Keď chceš dosoliť alebo dopopriť, si dáš. No Keď fajn. nie, orechuj vybrať preč, umýj ho. Tak. Odložiť to daj to do chladničky alebo na primerané chladné miesto. Čiže to znamená dole do pivnice môžeme všetko odložiť. Alebo do chladničky. Alebo do chladničky. V chladničke už asi nemáš miesto. No a koľko nám bude treba dreva? Podľa toho, ako dlho budeš vydržovať oheň. Priemerne. Minimálne 1 metru. A tu si to nachystáš alebo na jednom stole, alebo na druhom a potom si už iba pripravuješ, čo hostia chcú. Najprv to tu treba popratať. Hej, máme tu na drobca, hrubšie trošku. Tak, teraz si tu dáme. Triesku doprava veľkú triesku a do stredu 2 malé triesky. Tu dva malé, tu na to položím tento. Zapaľovač alebo pepo. Zapaľ. Tu na toto také tenšie. A jak rýchlo sa budú dať robiť tieto stejky potom, jak to naložíme? Stejky sa dajú robiť, až keď prehorí je uhlie. Všetko ostatné. To znamená keď čo, chceš robiť na o rožky. hodinu? Záleží aké drevo, ale to tak pol hodiny, hodinu. OK. No, že si tu ukladaš. Takže jedna vrstva, toto je už tretia vrstva. Pyramidku robíš. Pyramidku, takže by ti nespadla podľa možnosti. No, keď už také tenké toho je tu dosť, 3 vrstvy Dobre. stačí. dáme hrubšie. Štvrtá vrstva z veľkých. Ste hovoril, že nemajú byť na husto a strechu si spravil úplnú. Nemajú byť na husto, aby dobre horelo. Bože, ale táto jaká veľká vatra. 1, 2, 3, 4, tu už robíš 5. Na svidníku bude vidno. To nepreháňaš, to už je 6. Dobre, Tak to má byť správne naložená, hej? správne, ale je to rovno. Keď nemáš žiadny zapaľovač, tak máš tu zapálky, ktoré ti buď horia, alebo nehoria. Sa nám nepodarí jednou, teda Chceli by sme.
Popalili sme knot. No a teraz akože o pol hodiny čakáme. No, pokým prehorí. Buď si budeš ho pekať na ohni, keď chceš dať čo na rážni. Nie. Tento To bolo hlavne také, že ja som išiel na tú prípravu s tým. Ohník horí. Samozrejme No, už to máme skoro prehorené. Dnes sa dezinfikuje. A dali sme tam na najvyšší stupienok rošt, aby sa dezinfikoval. Takže donesieme kutač z otcovej izby zavesený nad krbom. A rozburdáme. Také, čo horí, sa dá na kraj. A v strede. Rozburdáme také, čo horia na kraj a uhlík v strede. Rošť. Napríklad dáme na najvyššiu. Stejky. Už hej. Tá počkaj, tá ja dávam, ne? Či ty daj prvé dve. To som tak kedy dával, ale netočil. Robíme stejk. Šikneme to. A hadíme to. No dobre, no. Pekne rozlož, by sa ti všetky zmestili. Tak, musíš dať pozor, že by sa to nespadlo ten rošt aj so stejkami. Dymy. No tak si pohni. Keď chceš, to daj sem. Nie, to dáme. Na čo spadlo, nevadí. Tak na kraj nedávaj tam. Väčšinou pokiaľ je pienstota do stredu. Kraj, myslíš akože rúrku? Do stredu dávaj, bo tam bude páliť. No dávaj. Všetko? Zasúvame? Počkaj. Ďalej, ešte ďalej. Tak. Stopni si 7 minút, ja to dávam na prvýkrát. 7 minút, hej. Hej. Prihodili sme 2 minidrievka. Na krajine sa udržiava oheň. Dobre, prešlo 7 minút. Prešlo 7 minút. Zoberaš vidličku. Jak to mám otočiť? Tak? Nie, hej, tak, hej. No a otáčaš to. Zároveň to kontroluješ, ako mi to stave. Neviem učiť. No, toto je pekne pripečené. Máš to? A dáme nižšie? Teoreticky zásuň to. Daj to, Nie? môžeš to dať nižšie, no. Keď dáme na 5 minút, hej, stopneme. Nie do konca. OK, tam čím ďalej bolo. Máš 5 minút stopuješ, hej? Hej, 38 je, plus 5, Tak si 43. porovná si uhlíky, hej, že by trochu ich oprenať, vieš? Chytili žiar. Porovnať uhlíky. Keď to ohy veľmi A ohne blízko, držať mimo. mimo mesa. Tak to má vyzerať. Uhlíky uhlíkujú a po bokoch si to horí. A keby, že to bolo na 4 ľudí, tak dám 4 prsia. Podľa toho, koľko chceš. A potom treba aj viac, dlhšie naložiť viacej ohňa. Nech dlhšie horí, viacej uhlíkov by bolo. To čo? Takže by tak, teraz máme tak čisto ako, síce ono to stačí, tam by sa zmestilo ešte. To by som ponakladal po celom. Alebo ešte keby sme jednu dávku robili, Že na dvakrát. na dvakrát už by nám veľmi nemuselo vystačiť uhlíku, vieš. To sa ešte dohodí. No dobre, 43, tá drž. No, zoberieš, vyťahneš, otočíš si tak, kde zo stredu, z kraju jeden prekontroluješ, jak to vyzerá z druhej strany. To záleží od uhlíkov,
či ešte tam treba minútu alebo nie. Ja neviem, jak učím, že či No, s tým dať. vidíš, je to pekné. OK. Neviem, podobá sa to. OK. Vyzerá to aj takisto, jak tá druhá vrstva. Dobre, Takže asi zoberieš one, dáš to dole. Čože? No tanierika do tanierika. Tak ti to spadne. Nič mi nespadne. Mám takú naberačku. No, paráda. A je? Je? Víš? A je. Čiže toto teraz dáme vonku. A teraz mi povedz, tie ďalšie veci budeš opekať na rošte či na ohni? Na ohni. To už Takže dla vôle. Kto chce, tak si bude opekať. srneme na kopu. Hodíme tam také drívka. Nechám to nevyhasne. Oh yeah. Lebo jak nedáš drívka, bude dymiť, nie? No to tak, že by tu horelo. A ideme na jedenie. A keby som zobral tieto kuracie nožky, tak čo ich obalím ich do takej istej omáčky a Tak mi ich treba vykostiť. Lebo jak necháš v kuse, tak to treba strašne dlho. vieš, ak myslím, také tu nožky, čo sú samé. Musíš dať peč kosť? Aké práto? Také tu, vieš, aké myslím, Také také, krátke? hej, tie do, také, vieš. Nemyslím stehna celé, len tam sa dajú také kúpiť, nie? Hej. Nie krydelka, ale nožky. Hej. No a tie by sa pekli jak dlho? To je sa. Tiež 7? Lepšie je rozrezať, že by potrebujú dlhšie sa piesť, vieš. Jak rozrezať? Však tam je kosť v strede, tak jak to rozrežeš? Respektíve minimálne 7 a 7, alebo 8 a 7. A na slabšom možno stále hore.